problémy má Sahara Tech. A v tejto chvíli sa začala cena Jokr s podtitulom Dunajský pohár, zápolenie klusákov na 1700 metrov pre trojročné a staršie kone o 70 000 slovenských korún. Tempo sa mi zdá byť trošku falošné, v čele je Mondostar Pro, za ním sa vyváža Patron Limburgia, na tretej pozícii ho istí staňový kolega Marquis Jamy, ďalej potom dvojblok Sahara Tech a favorizovaný Westerbo Today, na chvoste pola so stratami dvojica Tex Diamond a Equalizer. Takáto je situácia v oblúku pri jazdeckých oddieloch, kde stále udáva tempo maďarský host Mondostar Pro, v lani ešte reprezentant Agrofarmy Ferrari, na druhej pozícii teraz ho tam strieda Marquis Jamy za Martinom Svobodom zo stajne Vitrum, ktorý zjavne robí dostihy a tempo pre kolegu Patrona Limburgiu, ale ten je zatiaľ 4., 5. Na to zrýchlenie nereaguje. Marquis Jamy už je v čele, Mondostar Pro na druhej pozícii. V predných koňoch sa samozrejme objavuje aj Westerbo Today. Ten je už druhý, Mondostar sa prepadá na tretiu priečku. Za ním potom striehnú Patron Limburgia, takisto Sahara Tech a Tex Diamond s Viateslavom Šamšturinom, ktorý sa posúva do kontaktu potom v pomalšom úvode zo stratou začína strácať Equalizer za Materom Marianom Štangelom, ktorý ide prakticky už iba na dokončenie. Kone sú už v poslednom oblúku, záverečných 600 metrov, stále je to veľmi dobre rozohraté pre veterána Marquisa Jamyho. Marquis Jamy, ale Westerbo Today všetko kontroluje, ešte aj Mondostar Pro, zdá sa, chytí druhý dých a pred nami je záverečných 500 metrov. Patron Limburgia si hľadá priestor na bariére, zatiaľ ho nemá, zvonka útočí Tex Diamond a najbližšie k tribúnam teraz aj Equalizer, ale na dištancii sa nám rodí súboj Patrona Limburgiu a Westerbo Today. Tex Diamond je tretí, záverečných 200 metrov Patron Limburgia pod Pavlom Morozovom, alebo zvonka favorizovaný Westerbo Today, ešte aj Tex Diamond a Mondostar Pro, ale stačiť to nebude. Westerbo Today víťazí. Westerbo Today s Indichom Klaubešakom víťazí v Dunajskom pohári pred Patronom Limburgia, ďalej potom Tex Diamond, Mondostar Pro, bez peňazí Marquis Jamy, Equalizer a Sahara Tech.